končiť. Pozor. 21.11.2025. Kontrola starých pňú. Malé Karpaty. Dneska to nebude žiadna divočina, ale niečo som si tu ešte nechal. Dosť je toho už aj starého. Som to trošku asi zanedbal. Tak za košík bude, to je jasné. Títo sú najkrajší. Krása. Pof. Tak, radšej to ukončujem, aby som sa z toho nezbláznil. Pekné hľivy aj dnes. A teda ten košík je plný. Najväčší krásavec asi tento, že áno? A to bude všetko. Konec!